dnešní rodi s bratom. Čo? A vidíte, tak tu máme Jelly Beans. Tak viete, aký je to challenge, keď neviete, tak to je Jelly Beans challenge. Ideme na to. My tento challenge budeme robiť tak, že každý, kto si zoberie dobrú fazulku, tak má bod, a kto si zoberie zlú, tak nemá bod. Tak ideme si to rozbaliť. Sem tu dáme ten Jelly Beans challenge, tak tu mám odkone. Tak najprv ide brat. Tak, otoca, tu zoberie si. Čo hovoríš, čo je to? A čo je to? Zubná pasta. Zubná pasta, ľudia, už to cítim, že je to zubná pasta. Mám jeden bod. Mám jeden bod, teraz idem ja. Uvidíme, čo to je. Čo je to? Dorití ľudia, poviem vám, čo to bolo. To bolo ponožky, kurva. Musím sa napiť. Zober si. Dobre. Uchutnáme to. Zelené. Je to jablko. Je to jablko, ľudia. Sakra. Ja nemám šťastie, ľudia. Teraz idem ja. Dobre je to. Ľudia, mám bod. Je to rovnaké, čo to má on. Je to jablko. Dobre, tak je to biele. Ideme na to. Čo je to? Čo to je? Je to šantá punka. Teraz ideme. Ľudia, už viem, je čo to tak. Je to tá zelené. Čo to bylo? Holub. Musím si napiť. Je to zlé? Dámy a pánové, ja si tipnem. A čo to bolo černé, je to hovno. Teraz idem ja. To bolo hovno. Nemám. Zobral si zelenú. Hádam čo? Je to dobré? Ľudia, mám bod. Super. Viete, čo je to? Jamburko. Teraz idem ja. Čakaj, ukážem na če. Bolo to. Holub z nosa. Teraz si on. Ľudia, bolo to, odtiaľ tu som to videl. Bolo to ružové. A čo to bolo? Teraz idem ja. Prosím, aby som mal aspoň jeden dobrý. Nejak som to zistil, tieto sú zvratky. Teraz ide on vybrať. Dobre. Napísal radšej. Napísal, teraz idem. Tak, zober si. Tak je to. Dobre. No, zubná pasta alebo mydlo, ľudia. Čo to je? Zvoríte, ale počkaj, mydlo je dobrá zubná pasta. Je to mydlo. Mydlo? Dobre. Ešte sú tam aspoň nejaké dobré. Vyplivieš, alebo zješ. Ne. Teraz idem zobrať si Jelly Beans. Aspoň jeden dobrý, prosím. Modrý ľudia, pozrite si to. Ako ja? Je to zubná pasta. No, dobrý. Teraz je on. Je to také žlté, alebo čo? Dal si to do úst. Je to modrý. Nemám vracanie. Teraz idem jo. Je to čierne. A teraz to idem jesť. Tak. Čo to je? Hovno.
Tak toto bylo všechno z tohoto videa. Dajte like, odberajte náš kanál a čau.